Čaute ľudia, moje meno je Turbinalke66 a ja vás vítam u nového videa. Je to moje druhé video na tomto channeli. Dneska to bude z Minecraftu a bude to na kamošom svete. Ešte som chcel predstaviť kamoša. Čus, moje meno je GameCZ Hero. A budeme natáčať Minecraft. Akurát sa ku nemu pripájam. Poukazujem to všetko, ako sme si to tu urobili. To bolo dosť dobré, ak sme si to spravili. Všetko im povedz, všetko im poukazujú, úplne mega. Jasne, počkaj, som vo vode. Jak to? Jak som sa tu dostal? Jak som sa tu dostal? Prečo nemám brnko aniž také? Neviem. Natáčaš to ty vôbec? Ja to nenatáčam. OK. Tak je to portne. Ja sa portnem sám na teba. Dobre. Keď ma portne, že ťa zabijem. Nie, lebo musím dať lomeno. Reader. Počkaj. Som na tomto zapnuté cheaty? Čo? Nemal som. Lomeno. Aha, počkaj. Aha, lomeno TP. Aha, ja nemôžem TP. To ty ma musíš teleportnúť. Aha. Takže lomeno TP, medzera, Turbinal Cache 66. Turbinal CSH. 6. Zle, dobre. Medzera, Riderko 14. Teraz nemám svoje veci. Jak som sa tu dostal? V česte čo budeš mať. Ale jak som sa tu ja dostal? Joj, kde som? Tu som, dobre. Kde si? Ja už som tu. A môžeš všetko divákom poukazovať aj svoju aj to tie huby ukáž, ako sme si postavili. Drop FPS. Prečo sa tak laguje? Dobre, už nelágy, žiadne lágy. Ukážem tie huby najprv. Je jasné. No takže toto napravo je dodová húbka. Jedna húbka. Ukáž mi. Sakra. Máš tak isto, čo máš ty v truhle? Nemáš nič, ani ja asi. Nie, naľavo je moja truhla, typáko. Naľavo? Naľavo, áno. Nie, ja som naľavo, lebo ty Nie, ja som si to úplne zmenil tu na... Prvom mám dajaké veci, sa pozri. Presne, to som si naťažil ja aj toto. Čiže 38, oných som mal ja. Nie, to ja, keď som ešte hral normálne. Nie, to som mal ja, ale... Nie, ale na ľavo húbku som si robil ja, nechápeš? Ale ty si hovoril, že vtedy, že napravo je moja strana, lebo ty si právo... No však napravo je tvoja strana, pravdu že máš. to tvoja je. Nie. Ty si tak hovoril. Na No ľavo. nevadí, ale... Ja že po nejaké veci. Teraz nebudem mať ani elitru, myslím. Nie, elitru by som mal... Vlastne počkaj, ja by som mal mať veci vonom. Aha, v svojej česti naozaj. Počkaj, to nie je tu. Nie, ty máš izbu inde, poď sem. My máme inde. Ja už som ten svet dlho nehral. Je to toto? Jop. A doľava ja som, počkaj. Ja sa volám tu jak. Toto je moje. Ja sa raz volám GamerCZ Hero zase. Hej. A ty? Zákaz. No nevadí. Toto je moje. Toto bola moja naľavo. Toto tu na teraz je tvoja izba. Ja to mám iba diamantovú kosu a toto, elitru. No, tak si daj tú elitru. A počkaj, tak možno, že budeš mať v tomto. A potom im to na všetko poukazuje, ako sme si toto vyrobili. What? Počkaj, možno, že tu to bude. Tuto máš všetko. Diamantové. Vlastne sama si to Alebo zoberiem. brnko. Tam je brnko. Tam. Čo je enchant veci. Brnko som povedal. Aha, brnko. Aj vzácne veci tam je dačo, lenže tam nič neber. Kalhoty. Tu máš. Hodil si mi? Či čo? Veď to tie boty Tu si mám. ešte zober. Aha, máš. A toto sú slabšie, toto sú Neviem. silnejšie. No a ešte v zbrane by si mal mať dačo. Na stroje. Tam máš ešte také veci. Počkaj. Tak. Tu chcem schovať. A potom. A na stroje. Na stroje tu.
Jasné. Ne. Tak. A ukáž im, aké máme zásoby dreva. Zásoby dreva, počkaj. Tam. No, tak toto je dosť ako dreva. To si ešte pamätám. No, tak vidíte celú dvojitú truhu. No a Potom tu máme poďme im to kameň. všetko predstaviť divákom. Čo tu máme. Dirt tu máme málo. Ale prečo si dala do dirtu aj také veci, čo nie sú dirt? Kde? V tom dirte, to nie, tamto ostatné dva Ale nie sú to patrí kur dirtu, lebo to sú také debiliny. To Dobre, je poď. kameň, to je taký Dobre, kameň, dobre, to poď, nevyťažíš Hýbaj. Sed na ako to. oným. Hýbaj. Ukáž im to tu Toto na tu má sklad videli, tak im ukážeš statok. Všetky one. nástroje. Asi nič zajímavé. Počkaj, ja si ešte zoberiem z týchto nástrojov. Tak. Suroviny. No jedlo potrebujem ja. Počkaj, tady je to dobré. No, tak zatiaľ myslím, že toto zatiaľ stiadiaľ teraz. Poď. Že je to tu... sem na to. Potom tu Spálni im máme... poď ukázať, ako Čo je máme. vod? Tu sme nemali. Toto nebude na videu. Čo? Bude to na videu. Tento Dick? To som postavil ja z nudy. Tu máme kuchynku. Nezajem. Ukázal si mi aj kuchynku? Ešte nie. Tak im ukáž, že to je tam, kde pri tom penise. Jaj. To tu je, aha. Ja toto som im ukázal. Poď a teraz Keby som bol hľadať, tak si dám Podľa mňa, trošku Damian. torty. za mňu. Mimo som si dal. Tu máme nástrojňu. Tu si vykreftíme veci a vypalujeme veci. Poď, Damian. Poďme im ukázať teraz naše izby. Či nie? Toto. Ďakujem boju, ale už budú aj oni počuť zvuk a aj ja. Počkaj, asi oni nebudú počuť zvuk. Počkaj. Tak. A poďme ešte ukázať toto, jakú máme toto knižnicu. Jo, knižnicu. Zase tu počuješ zombíka. A ešte poď hore. Není zombík. V portáli, nie? Tu máš hore portál. Ja viem, že to je hore portál. Poď do portálu. Tu máme taký pekný portál. I believe I can fly. Som na to. Ideš tam aj ty? Tak poviem im to ukázať, ako máme tam v tom portáli. Ideš ako do toho ako prvý. Točí sa mi v hlave. A skús v tom portáli ostať, čo sa stane, keď sa spavneš a slúzneš. Au? Do ríti! Kde som? Si vypni tie tvoje drbnuté zvuky. No a tuto takto máme, tam dole máme... Veď skeleton tu je a v tom portáli. No. Ja som ho hodil do ohňa, či čo to bolo. To vôbec zhorel. Tu si zomrel raz, ty hejže! Hej, tam si dal kosti, akože moje Hej. poznatky. Tam už neotváram tie dvere, to tam... No a teraz to budeš asi hrať ty sám. Čo? Budeš to asi hrať sám. Nechaj. Poukazuj to tam všetko, lebo nedal si mi nabíjačku, musíš mať vždycky ty. Ako... Tak im to asi nepoukazujem. Aha. Takže teraz ja. 7% stále. Ja mám 0. A to je dosť prdel. To by asi mohlo byť potom všetko, potom natočíme druhý diel a ukazujeme im to tam. Nie, veď iba ešte za chvíľu budeme iba 10 minút, to je ešte málo. No a tak to tak nechaj už. Ukončíme to už asi. A počuješ? Je to dvere buchajú. Myslíš? Kamufláž. No, a ukončí to už. Ešte ne. Čo ešte natočím? By som si tak rád spravil tu na nejaký onen. Jak sa tomu hovorí?
Čo je toto? Na čo to natáčaš? No, tak sa do toho pozerám. To bude na Facebooku na tom videu. Čakaj, to je... Ja toto proste neviem spraviť. Ja si chcem spraviť nejaký onen. Intro. Intro. A untro. Ty untro. Aj untro si chceš To sa nevolá untro. A jak? A ja ešte, jak budeš kričať. Proste, keď už povedať, to povedz iba, že ten koniec. Jak je intro, ale na konci. Subscribe, like. Jaj. Ajaj, tutoriál tu je. Ja, toto je tutoriál. Takže video v prdeli? Nie. Ukonči ho, daj ho na YouTube. Alebo počkáme no tak asi ho idem ukončiť. Dokým sa ti nabije mobil, alebo tak, neviem. Potom natočíme dvojku. Ešte v tento deň? No a že? Tak ešte natočíme druhú časť. Z Minecraftu? Lebo Lovi sa vybil tablet, takže to je dosť v prdeli. A mne sa vybije za chvíľu. Takže čus.